Dovoľte, aby som vás v mojom mene a v mene pracovníkov tejto farmy privítal. Sme radi, že ste nás poctili návštevou a vyjadrili tým aj podporu pre našu prácu, ktorá je ťažká, ale pre nás radosná a radi ju robíme. Chcel by som pri tejto príležitosti otvoriť pastevnú sezónu. Je to, dá sa povedať, už druhý ročník takéhoto oficiálneho otvárania pasienkov a vyháňania dobytka. Zvyklo sa to kedysi robiť na dedinách, na Juraja. To sme síce nestihli v útorok, ale teraz je na to príjemnejšia a chvíľa. A chcel by som vám všetkým poželať veľa zdravia, nám, aby telatá dobre rástli, aby sme mali úžitok na poli a my by sme si ešte želali, aby nám hodne, hodne vody napršalo, lebo je veľmi sucho. Takže ešte raz vás tu vítam a pripijam vám všetkým na zdravie. Na zdravie. Ďakujem.